Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Lesná stráž. Tento level úzko súvisí s levelom Lesní bežci. Na rozdiel od levelu Lesní bežci, v tomto leveli nebude platiť to, že ak nám ogrovia zabijú nejakého vojaka, tak to bude znamenať príchod čarodeja. To nás túto nečaká. I'm a lumberjack and I'm okay. I sleep all night and I work all day. He's a lumberjack and he's okay. He sleeps all night and he works all day. Použiť cyklus for na kontrolovanie svojich oddielov. Ciele poraz ogrov, ochrán vidiečanov. Cyklus for je podobný cyklu while a môže byť použitý na rovnaké veci. V cykle while true máme zbierať mince a diamanty. Tak si nájdeme najbližší predmet. A uložíme si ho do premennej minca M. Lepší názov bude I, pretože bude to aj minca, aj diamant. Tak nájdeme si najbližší predmet. A ak naozaj ten predmet nájdeme, môže sa stať, že minca alebo diamant nebude existovať. Tak sa vydáme na jeho pozíciu. Metóda choď vyžaduje ako argument pozíciu objektu. Ak nazbierame dostatok financií, a to zistíme pomocou vlastnosti zlato, ak hodnota tých financií bude väčšia ako je cena vojaka, tak tohoto vojaka povoláme. Pomocou metódy povolaj. No a teraz použijeme cyklus for na velenie každému vojakovi. Cykly for majú dve časti. Pre x v y. Y je pole, ktorým v tom cykle prejdeme. X je premenná, do ktorej sa postupne ukladajú prvky pola. V našom prípade to X predstavuje priateľ a Y je pole priateľov. Pretože našimi priateľmi sú aj títo vidiečania, ktorí majú typ vidieča a tým nebudeme veliť, tak si naskôr zistíme, aký je typ priateľa v tejto premennej. Ak to bude vojak, tak ten vojak si nájde najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, tak vydáme príkaz na útok. Ak nepriateľ, vydáme príkaz na útok. Takže komu, priateľovi čo, útok, to je reťazec. A na koho, na nepriateľa. Inak budeme vojaka presúvať na pravú stranu. Presunieme ho niekde sem na stĺpec 90. Takže prikazujeme priateľovi a teraz tento argument zmeníme na presun a na akú pozíciu. To bude literál objektu. Prvá vlastnosť bude X, to je stĺpec, dali sme, že to pôjde na 90 a riadok, to bude Y a riadok bude ten riadok, v ktorom sa vojak nachádza a to zistíme pomocou objektu priateľ, vlastnosť pos,
a ďalšia vlastnosť Y. Odoslať. Tak náš hrdina zbiera mince. Ak má dostatok financií, tak povolá vojakov. Code Combat. Ktorí sa presúvajú na slepec 90. A ak sa objaví ogr, tak na neho útočia. Vidíme, ako sa zoradzujú do jedného slepca. Pretože slepec majú všetci rovnaký, len riadok iný. Som drevorúbač, kto je viac?